Ak hľadáte dobré raňajky v Košiciach, tak sledujte tento reel. Dnes vám ukážem 5 miest, ktoré tu máme radi. A na konci mám ešte bonusový tip ako úplnú novinku. Začíname v Mačilo a hneď Hidden Gem na Dominikánskom námestí, ktorý väčšina ľudí pozná ako Prosecco bar, no v sobotu sa mení aj na raňajkový spot. Pripravujú domáci parížsky a vajíčkový šalát, pečú domácu bábovku, ale môj tip je, vyskúšajte tu vajcia v sklep. K tomu na raňajky nejaké bublinky či mimoza, na leto na tomto mieste ideálne. 2. Bakoš. Stále najpopulárnejšie bistro v meste, ktoré má okrem obedov a večery aj raňajky. Jednoznačne tu vyskúša ich Benedikty na Zemplínskom koláči. Za mňa jedný z najlepších na Slovensku. 3. Niko Cafe, to je rokmi overená klasika, skvelá na brunch a rovnako na ich výberovú kávu v vlastnej pražiarne a takisto pečivo z vlastnej pekárne. Nájdeš tu všetky raňajkové a brunchové klasiky. Turecké vajcia, French toast, Hemendex. 4. je Benze. Super výhodou je hlavne v lete ich lokalita. Benze nájdeš v kľudnej uličke v úplnom centre mesta s príjemnou terasou. 5. tip je Frištik, je to raňajkáren z úplne iného súdka. Koncept nestojí na varených raňajkách, skôr na chlebíkoch s nátierkou a výbornou kávou. Bonusový tip a to úplná novinka. Kukučka, čo je príjemný koncept susedskej kaviarne, ktorá otvorila len pár dní dozadu. Nájdeš tu výberovú kávu a samozrejme niečo malé na raňajky. Ak sa ti páčil tento reel, sleduj nás aj naďalej, čoskoro ti prinesieme ďalšie tipy.